konečne týmto ľudí z domovov pre vyššie záujmy. Takže pokiaľ chceme riešiť problém, treba ho riešiť na tých najvyšších miestach. To je Brusel a náš parlament. Takže Brusel si kupuje vysokopolitické sedia a ničia naše národy, ničia naše domovy a kvázi máme genocídu na našich deťoch. Tak by som pomaly vyzval prvých rečníkov na pódium. Rád by som zavolal Romana Rolíka. Bratia, sestry, zdravím vás na tomto námestí. My, čo sme tu, sme všetci vlastenci svojich národov, tak ako bol povedal Srbia, Češi, Slováci, Nemci. Všetci sme vlastencami a chceme tieto vlastné zemi mať pre seba. To je základ. Základ je naša vlast, naša rodina. Bruselský diktát, a ako aj Majo povedal, slovenská vláda je zapredaná. Zapredanci sú to západu a oligarchii. Fuj, hanba im! My Slováci, ale aj ostatní sme pracovitým národom. A máme stále menej ako tí, čo nám prichádzajú ilegálne. Fuj! My nepotrebujeme ilegálnych migrantov, my nepotrebujeme žiadnych migrantov. Postarajte sa o našich ľudí, o naše rodiny, o našich mladých a dôchodcov. Tretina obyvateľov na Slovensku žije zo životného minima a ostatní tu biedu.